musíme vo veľkom športovať, pretože viac ako 1000 základných škôl sa zapojilo do legendárneho futbalového turnaja s názvom McDonald's Cup, ktorého krajské kola mimochodom odštartovali už včera. No a na víťazov čaká veľkolepá cena. O nej si povieme ale už o chvíľu, pretože je to naozaj obrovské lákadlo nielen pre týchto mladých futbalistov. Viac o celom turnaji nám porozpráva aj Lucka Poláčeková, zástupkyňa generálneho partnera turnaja McDonald's Slovakia a odborný garant a spoluorganizátor Vládko Lupták. Dobré ránko vám želáme. Dobré ránko. Ja som to už povedal, 24. ročník. Čo je nové? Tak skutočne tento 24. Okrem ročník. Okrem hlty viac. No a čo teraz? Aj to patrí k futbalu asi. Okrem teda toho, že máme teda aktuálny 24. ročník, tak sa nám podarilo v tomto ročníku prekonať magickú hranicu 1000 prihlásených základných škôl. Čo je skutočne krásne číslo a je to viac ako 10 000 zapojených vlastne detí, chlapcov a dievčat do našich turnajov. Všetci títo chlapci a dievčatá, ktorí sa vlastne zapojili do našich turnajov, môžu prispieť svojou šikovnosťou v podobe strelených gólov nielen k výsledku zápasov, ale v podstate môžu týmto pomôcť aj dobrej veci a podporiť vlastne aktivity neziskovej organizácie Ronald McDonald's House Charities, ktorá od roku 2003 pomáha vlastne s rekonštrukciami a renováciami detských nemocníc v rámci celého Slovenska. Takže toto je taká tá novinka, ktorou sme sa snažili prispieť aj niečomu charitatívnemu. Takže tentokrát na počte strelených gólov istým spôsobom trošičku záleží. Áno. Má to, a počítame ich v podstate úplne od začiatku vlastne celého ročníka, to znamená od školských kôl po teraz vlastne krajské, regionálne, čiže všetky góly spočítame dokopy a to bude ten finančný príspevok. Jasné, a tie góly už padali včera, pretože už včera sa uskutočilo krajské kolo. Na záberok môžu naši diváci vidieť, že aká bola atmosféra. Vraj bola úplne skvelá, perfektná, však to sa v podstate očakáva. Kde turnaj pokračuje a ako môžu priaznivci možno podporiť deti? Ako ste už spomenuli, včera sa nám rozbehli krajské kola a na krajských kolách vlastne vidíme víťazov 79 okresov z celého Slovenska. Bude mať 8 krajských škôl, maratón krajských bol štartoval včera v Bratislave, víťazov zo základnej školy Mlynska z Osenca môžete vidieť v záberoch. Dnes pokračujeme v Banskej Bystrici, následne Košice, Sabinové, Martine, Trenčine, Nitre a ukončíme to v Trnave. Víťazný krajský kvôl postupujú do celoslovenského finále, ktoré sa uskutoční v dňoch 6. a 7. júna v Národnom tréningovom centre Slovenského futbalového zväzu v Poprade. No a teraz poďme vysvetliť tú vec, ktorú som ja iba načrtol na začiatku. A to je tá cena, ktorá čaká na niektorých, možno aj z týchto futbalistov. S kým sa to majú stretnúť, koho to majú uvidieť? Tak tento rok sme po dohode samozrejme spolupráci s partnerom McDonald's sa rozhodli trošku iný typ ceny venovať víťaznému družstvu. V minulosti to bol zájazd na zahraničný futbalový zápas. Tento rok nemusíme nikde cestovať. Vynik top tým sveta bude mať v našu top doma v Bratislave, čiže pre víťazov čaká atraktívna cena, účasť na zápase kvalifikácie Euro 2024 Slovensko-Portugalsko v Bratislave 8.9. na Tielnom poli. To znamená, že uvidia Ronalda? No, veríme, že áno. A v podstate budú hrať aj o takéto atraktívne ceny, rôzne trofeje, partnerské ceny, čiže čaká na nich docela toho dosť. Možno by sme mohli sa vrátiť ešte k tomu včerajšiemu turnaju. Vraj tu máme aj najlepších strelcov včerajších zápasov. Dnes to áno, nebolo, máme samozrejme družstvo. Ako vidíte, družstvo je mixované družstvo chlapcov a dievčat. Keďže podmienkou na účasť turnaja je mať počas zápasov na hracej ploche minimálne jedno dievča. Čiže máme tu Taniu ako najlepšiu hráčku, aj najmladšiu, 8-ročnú a Adama ako najlepšie hráč. Takže Adama, Tamina, najlepší strelci, najlepší hráči. No čo, Senčania, ako to išlo včera? Zakýže, výborne, kde sú tí najlepší strelci a hráči? Strelec. Ruku na to. Gratulujem. No poď sa nám ukázať. Ja sa ťa rovno aj opýtam možno, že ako sa ti hralo včera. Dobre. Dobre, chalani poslúchajú? Áno. Áno. A koľko golov si strelila? Dva. A brankár nemal šancu proti tvojej silnej strele, ktorá je, som počul, už v Senci legendárna. Nemal šancu. Dobre, s kým sa ti tak spolupracuje najlepšie s chalanou? S Adamom. S Adamom. Adam, kde si? Dala. Adam, poď ku nám. Prezrad nám aj ty, aký bol ten včerajší zápas. No, bol jednoznačne dobrý a som rád, že som bol najlepší strelec. Koľko golov? Pochval sa. 22.
22 gólov? No. Prosím ťa, musím si vyskúšať, toto máš z mesa a kosti tieto nohy, alebo to je nejaký stroj vymakaný, alebo čo? Tak to ani ja neviem. Nevieš, ale ja viem, čo za to môže. Čo? Tímový duch? Senca? Tak? Áno. Dobre, decka, držte sa, no a my ideme na ďalšiu tému. Pozdravujem.